bratia a sestry, milí priatelia. Predpokladám, že väčšina z vás, a tam aj všetci, sa viete bicyklovať, či nie? Viete. A možno, že aj máte bicykel, my starší už veľmi nebicyklujeme, ale teda bicyklovali sme dakedy. I keď pravdepodobne málo kto z nás, takže by chodil na cyklistické preteky. Na druhej strane vieme, ako také preteky vyzerajú, aj keď na Slovensku už Saganovský ošiaľ pominul, tak mnohí ste pozerali Tour de France alebo okolo Slovenska pozrieť, alebo aspoň keď už sú správy, tak ten šport, tak vidíme, keď sú nejaké preteky. No a tak práve tento šport, alebo celkovo ten pohyb na bicykli, mi nejako prišiel na myseľ, keď som uvažoval o dnešnom sviatku a najmä keď som si prečítal to druhé čítanie, kde sme počuli, že ako to do toho neba máme ísť. Každý v poradí, akému patrí. Že nie naraz, ale v poradí. A hneď tam aj apoštol Pavol Korinťanom hovorí, prvotinou je Kristus. Ako bohočlovek po svojom na nebo vstúpení naozaj je i so svojím osláveným telom v nebi. No a hneď za ním, druhou by sme tak mohli povedať, je jeho matka, Panna Mária. To dnes oslavujeme jej na nebo vzatie s telom i dušou. Mohli by sme povedať pri tej cyklistickej reči, že víťaz je už jasný, ale v úniku hneď za ním je druhý cyklista, a to je Panna Mária. Až potom prichádza peloton. Preto hovorím, že v úniku, lebo aj cirkevná náuka o svätých hovorí, že iba Bohu sa klaniame, svätým vyjadrujeme úctu, ale medzi svätými tzv. Nadúctu, grécky hyperdúliu, vzdávame Panne Márii. Ona to je tá dvojka, ona unikla tomu pelotónu, by sme to tak mohli nazvať. A potom prichádza pelotón plný dobrých cyklistov z celého sveta, rôznej farby pleti a tak ďalej. Niektorí sú známi doma, iní aj za hranicami vlasti a často inšpirujú či už mladých ľudí alebo iných k nejakému výkonu. A to sú vlastne v cirkvi svätci. Známi niektorí iba nám, ale niektorí naozaj stáročia už celému svetu. Tí teda svätci, ktorí sú vyhlásení za svätých a ktorí naozaj nás niekedy môžu inšpirovať podobne ako inšpirujú tínedžerov tie športové alebo iné vzory. No a potom sme tam ešte my všetci ostatní. Nepretekáme. Nie sme 100% cyklisti. Ale do cieľa všetci môžeme dôjsť. Všetci máme šancu prísť do cieľa, ktorým je nebo. A obraz toho bicykla nám ukazuje, čo som pravil v úvode, že do neba nemusíme len kráčať. Máme prostriedok, ktorý jednoducho znásobuje silu, ktorú vynaložíme. Lebo o tom je bicykel, nie? Že? A tých kolesách a vďaka ťahaniu pri tej istej sile prejdeme oveľa viac. A takto je vlastne aj s nami. Tento prostriedok sme dostali pri krste. Sme členmi cirkvi, v ktorej máme prostriedky spásy. Teda ako Božie deti nielen kráčame, my sa do toho neba vezieme. A ak tie sviatosti naozaj využívame pravidelne, napríklad sviatosť zmierenia, svätú spoveď, sväté príjmanie, tak to je skoro ako taký e-bike, elektrický bicykel, kde síce ťaháme, ale okrem nás tam je aj veľká dotácia. Niečo urobíme my a niečo urobí Božia milosť. Lebo každá sviatosť je obrovská dotácia síly, energie, aby sme na tej
ceste do neba išli lepšie alebo rýchlejšie, aby sme tam skutočne boli, aby sme dosiahli svoj cieľ. A treba ešte povedať jednu vec, neviem ako vy ste mali, ale ja mám vždy z bicyklovania radosť. Mám radosť z pohybu, spoznávania krajiny, keď idem kde si. Je to iný pohľad ako z auta, lebo na bicykli si to vychutnám, z auta to preletím. A samozrejme je to niekedy aj drina. Najmä keď človek musí ísť asi do kopca. Takedy bola drina na Ukrajine, čo boli tie staré bicykle, teraz máme lepšie bicykle. Ale drina to niekedy je, keď je protivietor alebo kopec. Ale oplatí sa to. A podobne to je aj s našou životnou cestou do neba. Ona je radostná. Hovorí sa, že smutný svätý je žiadny svätý. Skutočný svätý má radosť zo svojho kontaktu s Bohom. A myslím si, že aj každý z nás máme radosť zo spoločenstva s ním. Máme radosť zo spoločenstva cirkvi. Máme radosť zo sviatostí, teda z tej Božej pomoci, z tých Božích dotácií, ktoré sa nám ponúkajú a tak ďalej. Aj keď niekedy to je námaha, samozrejme, niečo nás to stojí, ale oplatí sa to. A tak vám dnes vo sviatok našej nebeskej Matky prajem, aby sme všetci došli do cieľa. Nie je dôležitý čas, v akom tam prídeme, teda vek, nie je dôležité ani miesto, na ktorom sa umiestnime, ale dôležité je tam prísť a tam to potom, dúfam, všetci spolu oslávime. Amen. Teraz vyznajme svoju vieru. Verím.